Nazdar. Ja som nejaký masiar. Jozef Kalus. Momentálne na hlavu padli. A vy? Ja som Richard Dobeš. Zápal sliznice žalúdka. Ale tiež asi trochu na hlavu padli, keď si neviem dať pokoj od práce. Ale to máte tak, keď chce byť človek za hrdinu, občas si to odnesie. Hrdina. To ja chcel byť hrdina pre svoju božku. Víte, co som udelal? Zavrel som ju akože po tajomky do mraziaceho boxa. Že ju potom vyslobodím stade a budem hrdina. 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 Pokojne. Lešte. Ona vám zavolala záchranku? Ne, ja sa mi tam zamkajú v tom mraziacim boxe. A ak ju dovtedy niekto nevyslobodil, tak v takým mraziacim boxe môže byť aj minus 20. Lešte, ona je stále tam? Áno. Berem sanitku, letím tam Bleskem honem. Adresa ulica? Smrčia 9. Dobre, áno, letím tam. Lešte pokojne, dohľadnite, keby sa nám to zosypal. Jasne. Letím tam! To je chlap. Sesternica mala pravdu, keď hovorila, že takého človeka treba pod lupou hľadať, ako je doktor Mišiak.